ty bývaš s rodičmi? Ten chlapec má 35 rokov. Tebe to vadí? Nakoniec sa naviaže na mňa. Odsťahuje sa. A čo sex? Áo, s klientami zo zásady nespím. Ty si s ním spala. Tvoji rodičia si Paulu najali, aby si sa od nich odsťahovala. Sú v tebe nejaké city? Podľa mňa si debil. Lemra Lemravá. V nedeľu o 20:30 na Doma.